tiež našich kolegov muzikantov z podporovnej skupiny Slnovarská Helikonka. Manželia Mňachajovci a ich vnuk Jožko Mňachaj. Ďalej by som chcel vyvedať Jožka Vionského, ktorý pochádza z Šarických Ružianok a je tiež našim priateľom, lebo od prvého vystúpenia nepovedal k nám také slovo, že ako nie. Vždy nás dala, pretože áno. Tu sme všetci, pre kamaráta. Takže... Chcel by som vyvítať aj pána Juraja Šedára, ktorý ale sa ospravedlňuje, že to sa tu nie je, ale ide o človeka, ktorý je predsedom východoslovenského folklórneho združenia Poprad. Patríme tam všetci my, východňari, ktorí sme folkloristi od toto združenie. Oslovil nás naposledy veľkom folkmári, prihlásil sa k nám, napísal nám list, že verie nás ako, že existujeme a že sme. Títo ľudia budú tvoriť asistentov krstnému otcovi, ktorým je náš, ja by som povedal, patron, človek, ktorý urobil to, čo urobil. Volá sa Vladimír Rohaň, firma, jak to nazvá? Video Rohaň, Vladielské nahrávacie studio, Vladielské reči, ktorý prišiel na jedno naše cvičenie, po mojom telefonáte mal tú odvahu prísť a hovorí asi po troch alebo štyroch pesničkách, presne chcem ocitovať, lebo som si to tak zapamätal. Aha, chlopi, ujde. Povedal a zobral si A4 formát papier a začal písať. Hovorí, budem si robiť poznámky. Keď sme dokončili asi 30 pesničiek, bolo tam 30 poznámok, pritom nám povedal z tých poznámok, že no, niektoré sú autorské pesničky, toto nebudete môcť hrať, ani nebudete môcť nahrávať, ale ostatné všetky áno. No jakže, áno, máte na to, poďte. Čiže nás vytiahol nás niekade, boli sme tu na cvičení, on nás vytiahol, až sme sa dohodli na termíne a nahrali sme to do CD-čku. Neopomeniem, privítať ani naše drahé manželky, ktoré museli mať po celých sám našom šimkovania ako folklórna skupina neskutočne pevné nervy, aby s nami zvládali to všetko, čo sme za 19 mesiacov a až do dnešného dňa vystrojili. Najmä za to, aby sme boli vždy vyfešačení, vybigľovaní a mohli sa zdraví vrátiť z každej cesty do roku. Zároveň vítam všetkých rodinných príslušníkov, aby sme tak mohli v kruhu najbližších prežiť tento slavnostný večer. Mám tu čest poprosiť krstného otca, aby sa ujal svojej funkcie krstné. Nech sa páči. Ľudové tiesne, dámy a páni. Bol som povedený stať sa teda krstným otcom a túto funkciu s ďakou prijímam. A samozrejme, prijímam sa svojej funkcie. Hudobné vydavateľstvo Video Rohaň z Bardejova, konkrétne Bardejovská Nová Ves, vydáva toto CD-čko ako svoj 242. titul. Pre nás to znamená to, že toľkoto kapiel alebo ľudových hudieb alebo nazveme to folklórnych zoskupení sa vystredalo v našom štúdiu. Ak si predstavíme, že najmenšie zoskupenie má povedzme 4 členov a na to najväčšie má aj 50 členov, viete si predstaviť, koľko umelcov prešlo našim dverami. Aby CD-čko uzrelo svetlo sveta, musí sa vykonať niekoľko takých povinností. Jednou z povinností je teda nacvičiť, prísť do štúdia, ukázať, čo vie, zahrať, zaspievať a vydavateľ alebo to štúdio zachytí tento umelec
výkon do harddiskov, teda na ten harddisk do počítača, a potom teda zachytí samostatne, napríklad v našom prípade spev Michala, spev povedzme Jozefa, akordeon, teda harmonika 1, 2, 3, ozembu, a potom sa to všetko mixuje. Napríklad ozembu ide silno, dáme ho slabšie. Povedzme, helivka ide silno, dáme ju slabšie. Tu chceme vyzdvihnúť basy, dáme ich tam. A výsledkom je teda nejaká to, tá pieseň. A tuto potom ten umelec musí odobriť. Ja ešte pripomínam, že číslo 242 udáva sa aj na tomto nosiči. V tom prípade teda, keď je tento nosič registrovaný na SOZA, to je Slovenský ochranný zväz autorský, s tým, že aj naši muzikanti, tešovskí rendukári, museli sme tam číslo dať a museli sme kvôli tomu pripravovať niekoľko zmluv a veľa písomností. Takže týmito podpismi a týmito zmluvami prešli aj naši tešovskí herbokári, ktoré medzi nami momentálne nie sú. A preto v čase, kedy sa o nich prezlečú, poprosím o kultúrny program, ktorý nám už tu boli predstavení, ktorý nám prednesú solňopanskí herbokári, to je známa rodina Ňachajovcov, a tiež známy a populárny herbokár Jožko Výhonský. Prosím, aby ste sa ujali svojho umeleckého remesla. Dobrý večer, prajeme. Nám teraz zahráme také staré pesničky na rozmyslenie. Takže, Imro, otázka znie.
v tejto miestnosti je 37 žien, 39 mužov, 3 deti. Z matematiky si bol dobrý? Výborný. Sama štiek. Otázka znie. Aké dlhé je vaše CDčko? 62 minút, 15 sekúnd. Super. Ešte to mám pripravené. Nie. Zaskočil ma. Koho ešte vyspovedáme? Jožko. Ukazoval palicom na iného. Jožko. Ale trešku otázku. Ťažšie budem. Lúka je široká 45 metrov. Dĺha je 37 metrov. Z matematiky, aká sa to bolo? Jedna minus. Bude vedieť do toho. Takže, keď zoberieš pomer hĺbka na šírku, koľko piesnie na CDčku? Pôvodne ich malo byť 30, ale v skutočnosti je ich tam 23. Dobre, poďte. Dovolte mi teda, aby som v mene tu prítomnej kapely Brešovský Revoltár, tu prítomných umelcov, ako aj mene vydavateľa, pokrstil toto CDčko poprvýkrát, aby som ho v mene vás všetkých tu prítomných pokrstil druhýkrát a všetci spoločne mu dávame názov alebo meno od Prešova Bratka 1001. Lebo túto prítomný Michal sa ma hneď pýtal, a dvojku kedy točíme? No ešte sme jednotku nepokrstili. Takže teraz nasleduje samostný prípitok. Pripíjam na toto CDčko. Nech piesne z tohto CDčka obletia celý svet. Nech potešia vaše duše. Nech robia dobré meno. Nielen tu prítomnej kapele, alebo zo skupeniu Prešovských Helizonkári, ale aj celému Prešovu a Prešovskému kraju a ďaleko, ďaleko za jeho hranicami. Vyzývam vás všetkých, aby ste si prišli zobrať poháre, lebo tak sme to vybrali. Takže však je to voľné, nech sa páči, poďte sa poháre. A to teda čo očerkáme. Ja mám takú rečničnú otázku, tu je samý pocit, kde je matka? Matka nedošla. S tým, že do roka proroka, takže zatiaľ dovidenia, teším sa na stretnutie s vami pri dvojke, ako to naznačuje Michal. A teraz celkom na záver poprosím pána Jozefa o nejaký záverečný príhovor. Ďakujem. A na zdraví. Ja nechcem hňatý záverečný príhovor robiť, pretože ešte len sme začali. Dáme robiť. Yeah.
zemi sa skláňa, mesiačik vychodí, majový večer zaváňa, dievčina prichodí. Na lúčke kvetnatej, malo dievča rande o pol deviatej. Na lúčke kvetnatej, malo dievča rande o pol deviatej. Mamka jej hovorí, dcera, prestaň už milovať. Krásny je majový večer, môžeš to balovať. Na lásku doplatíš, poslivo zaj zelený vienok stratíš. Na lásku doplatíš, poslivo zaj zelený vienok stratíš. Nedám si od mamky vravieť, kedy láska horí. Nedám si srdiečko trápiť, mamičke hovorí. Nevravde, mamička, však aj vy ste milovaný tatička. Nevravde, mamička, však aj vy ste milovaný tatička. 3 dni som trávičku kosil, stačí to nestačí. 3 dni som od decka prosil, aby mi odpustil. Aby mi odpustil, čo som sa tejto noci dopustil. Thank you.
počúvaj, nemôžem, prešaj, nemôžem.